Ahojte, dnes si budeme nastavovať pluginy. Plugin Facebook Like Box Widget nám zobrazuje Facebookovú stránku. Widget vložíme do zápätia alebo bočného panelu jednoduchým posunutím myšou. Vzhľad, widgety, v nastaveniach plugínu vložíme URL adresu Facebookovej stránky a zvolíme základnú veľkosť okna, kde sa bude zobrazovať Facebooková stránka. Okrem toho môžeme nastaviť, či sa bude v okne zobrazovať foto Facebookovej stránky alebo nie. Hide cover photo dáme false. Zmeny uložíme a zatvoríme. Web zobrazíme a na ľavom sidebari sa nám zobrazí widget.